Takže ahoj, vás zdravím, moje jméno je Kapsi a vás vítám pri našom 20. dieli GTA 4. Ja viem, tento diel je asi tak o týždeň dozadu, no týždeň, to by som povedal fakt blbosť, pretože je to aspoň, no, posledný diel bol, momentík, ja to mám napísané na papieričku, sekundička, prečítame si to, áno. Posledný diel bol 11. apríla, naozaj, počuli ste správne, apríla, prečo? Tak dávno. Music level dáme minimum, pretože potom by bol problém, mohol byť problém s autorskými právami, čo my nechceme mať s tým žiadne dočinenie. No, každopádne posledný diel bol 11. apríla, čo je naozaj mega veľa, pretože máte, medzi tým máte maj, teraz je už jún konečne. Natáčam to 20. júna, čo je presne piatok. Dnes sme neboli v škole, pretože máme voľno. No, každopádne, som rád, že sme opäť tu a pokračujeme v GTAčku. No, snad sa nám podarí GTAčko dohrať dovtedy, dokým nevyjde, teda respektive dovtedy, dokým vyjde 5 na počítač, pretože to by bolo celkom fajn. Hodíme si waypoint sem a snad sa nám teda podarí dohrať dovtedy, dokým vyjde 5. Ja by som bol fakt moc rád a uvidíme. Tak, zbehneme sa k tomuto újovi. Opatrne s týma gumama, kapsinko. Tak, opatrne. Tak, sme tu. The snowstorm, okej. To komu si kričal? Go to the old hospital and get Elizabeth's coke. Coke, tuším. Coke pack. Takže máme to nejakej staré nemocnice a dones Elizabeth, ako sa povie po slovensku Elizabeth. Nie, to je blbosť. Dones proste nejakej Elizabeth. Po slovensky? Dajme tomu, že hej. Máme doniesť nejaký ten coat, neviem čo je, coke. Ale tak to je jedno. Ja byť dobrý slovenčín. No. Uvidíme. Wow. Nech sa tam nesie načítať GTAčko, to je zlé. Wow. Svetlá na svietia, okej. Nič sa nestalo. Svetlá svietia, pôjde. Ako ďaleko to je? Dúfam, že to nie je nejako extrém ďaleko. No každopádne, chcem sa mi pokecať. 7. júla idem na 2 týždne na výmenný pobyt do Anglicka. Vidíte, tu je presne tá blbosť. Idem do Anglicka, ale neviem, čo sa znamená slovo coke. Aj keď je pravda, vedci to potvrdili, že veľa samých Angličanov nevie, čo znamenajú niektoré ich slova. Čo je dosť divné, keby som v Slovách a neviem, čo znamená niektoré slovenské slovo. To by bolo fakt divné. Niekto vám povie, že choď domov. Choď, okej, to znamená, že ísť a domov. WTF, čo je domov? To by znelo fakt blbo, ale ako myslí, aké zložitejšie slova, ale no, proste chápete ma, dúfam. Ak nie, tak sorry. Wow, sorry. Sa stáva, pôjde. Tak, pardon, chlapi. Kľud, hej, stop time. No. Každopádne, uvidíme teda. Takže tady neviem, ako bude videa, ja sa pokúsim nejaké predtočiť, ale nič nesľubujem, pretože teraz som mal toho celkom, no, vo stredoch som nemal vôbec čas, to bolo včera, v stredu takisto, takže videa by nemohli. Každopádne, v útorok, v stredu ste mali video, to sa teda mali sme video, mali ste video, to si blbo, a keby som vám to dával, a pritom to dávam, to je divné. Každopádne, dúfam, že sa vám videa páčili. No a konečne GTAčko, sme tu, OK. Aha, tak tu na nie. Musíme ísť dozadu, okej. Na parkovisko. Ó, díky ti bože. Tam je také auto ako ja. Dokonca dve. Dokonca tri. Toto si vezmem, to je pekné také červené. Krajšie ako ja. Hlavne nie je také rozbité, že? To je tiež dosť dôležitá vec. Rozbitko. Má alarm, škoda. Respektíve, kto by si na také drahé auto nedal alarm, že? To by bol celkom pacient. Zaparkujeme, tak. No, a čo sa bude diať? Loading, samozrejme. A, to auto ako v pozadí húkalo, počuli ste to? Bože. This is scale fish, imported straight from Bolivia, manito. Polvo puro, the best, man. You're in America now. The best everything gets made here. If the best stuff got made in Mexico, or Colombia, or wherever, why do you all run across the border? Tell me that.
No, chlapi sa rozprávali, to je dosť podstatné. Find the drugs in the hospital and take out anyone in your way. Akože mám zabiť hocikoho, kto mi príde do cesty? OK, OK. Zbraň MP5-ka, OK. Ak by ste nevedeli, čo je MP5, tak MP5 je vlastne nástupca MP4-ky. Umri. Tak, dobre. Tam si. Počkaj. Come on, tam je stĺp. Tak, mŕtvý. Tak, teba som sa strelil. Tak, ty žiješ? Hej, umri. Tak. Kde sú chlapi? Hej, ty žiješ? Umri. Či čo sa aj myslíš? Už sa nehybe, okej, už som sa zľakol. Dobre, kľud, musím ísť opatrne. Už niekto po mne strieľa, to nie je dobré. Prebijeme. V poslednej dobe som hral veľa Battlefield 3, pretože som bola na Origine zadarmo. Takže som si ju kúpil. To sa nedá nazvať kúpou. Proste som si ju z toho Originu zobral, takže som hral v poslednej dobe dosť pravdepodobne. Hej. Kto? Kde? A tam si. Hej. Tak. Takže som hral v poslednej dobe dosť tu Battlefieldy, hlavne multiplayer, takže občas by z toho mohlo byť nejaké video. Séria asi najskôr nie, pretože mám sériu už strašne veľa. A asi by som to nestíhal. Takže z toho bude najskôr iba možno 1-2 dieľ, uvidím ako ma to bude baviť. Au, au, au! Hej! Hej! Tak, headshot multikill. Umri. Ty si neumrel? Poď sem. Dobre, už umrel, okej. Ešte niekto tu musí byť napravo. Tak, už niekto, okej. Tak, zobrazíme si armor. A čo máme zobrať? Aha, tu je to, jasné. Čo to je? Nejaký batoh. Coke znamená asi nejaký batoh. Pravdepodobne, teda dúfam. Inak, dnes bol strašný hit zvonka, strašné teplo. Takže tu sedím asi... To by som asi hovor nemal, ale sedím tu asi iba skoro pohonahy. Skoro. To je vrtulník? A fakt. Ty jo. To je normálne surový vrtulník. Okej. Get out of there and lose your wanted level. Okej, chlapi. Bežíme preč, dám auto. Nemôžem rozbiť? No tak to je prúser, chlapi. A kam ísť von? Dúfam, že netaj, kaj som prišiel. Hej! Come on! Potrebujem ísť von! Musíme sa staviť, kaj som prišiel, že? Jau, au, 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 au! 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 Auto! Auto! Nestráľte mi po aute! Nastup! Niko! Do auta! Tak, preč, že to chlapi, preč. Okej, okej. Toto vyzerá byť akší diel. Ja mám defekt. To nie je fér, chlapi. Ja vám po kosách nestreľam. Ale myslím si, že Porsche je na to tak moc drahé auto, že by malo dokázať aj s tromi kolesami. Aj keď viem, že to, že je drahé, nemá nič spoločné s tým, že by malo ísť na troch kolesách, ale tak okej. Jau. Okej, idem stále, okej. To sa počíta. Dobre, najbližšia autoopravňa. Najbližšia je tu. Takže sem, chlapi, navigujte ma. Ou, tam som mal zabočiť. Okej, tak zabočíme inde, no. Stávajú sa horšie veci. Ja wise. Potrebujem auto, ktoré má všetky 4 gumy. Toto sa blbo ovláda. Ej! Potrebujem si nejaké rýchle... Ou, chlapi, kľud! Chlapi, kľud, potrebujem auto, ktoré má 4 gumy. Tu som mal asi zabočiť, okej, tak zabočíme inde. Okej, dáme si spiatočku. Au! Come on! Strecha! Hej! Nerobte mi! Pozor! Dobre, vyhol som za mu. To strašne bobo ovláda to auto.
Musím si nějak iné zobrať. Kľudne to môže byť nejaký stará šunka. Nech to má staré. Hej. Chlapi. Auto, vystupte. Vystup. Rýchlo. Tak, makaj. Tak, šup a bežme. Čaute, chlapi. Mám 4 gumy. To asi nebolo moc vtipné, že? Ale nevadí, pohode, máme 4 gumy. Lepšie ovládateľnosť. No. Aj keď s mojimi schopnosťami vodičskými to moc nevyzerá, že by to malo lepšiu ovládateľnosť. Ale máte defekt vy tentokrát? Máte defekt? Dúfam, že áno. Lebo som trafal po kolesách. OK, tak. Teraz sme mali zabočiť tu. OK, zabočíme. Jau! Ej! To bol môj predok! Dobre, zabočíme doprava. Opatrne. Tak. To bol výborný drift. No a teraz ešte nejakých pár metrov, pár sto metrov by som nazval možno. Možno viac ako pár sto metrov, možno. Dobre, na najbližšie zatáčke bočíme. Brzíme kapsinko. OK, brzíme, vravím opatrne s tým autom. Tak. Táto misia ma pripravila o moje zbrusu nové na parkovisku pred misiou ukradnuté Porsche. Čo je zlé, to je moc zlé. OK. The new car is much better. Samozrejme, že, no aj keby som nepovedal, že je lepšia, ale tak, OK. I lost the heat. Where are you? Cheers, Brian. I'm with some buckets in NY. Get here now, Nico. Let's be some strange shit. OK, takže ideme sa Little Jacobom, takže pohoda. No, zbehneme tajto hore a pokúsime sa nájsť nejaké také opäť trošku rýchlejšie auto. Takže, myslíte, že to naše by tam ešte mohlo? Ale to pochybujem, už aj neviem, kde som ho nechal, takže to je jedno. Takže rovno, to by som mal zvládnuť. Aj keď je pravda, že toto auto, keď sa už rozgúra, ako rozbehne, tak už ide, ale stále to nie je takéto práve orechové, viete, čo myslím, práve orechové, že proste nemá to svoj výkon. Auto potrebuje výkon proste, aby vôbec išlo, samozrejme. Nemôžete dať do auta namiesto 150 koní, troch lenivých oslov, to nejde proste, potom by to auto vôbec nešlo. No, možno cez to na nejaké pekné auto narazíme. Tam bolo celkom pekné, ale také isté ako máme my, to nechceme. Ježiš, taká diaľka. OK. No OK. OK. Opatrne. Inak, dneska som kosil ráno trávnik. A musím vám povedať, že verte mi, že keď kosíte a vysypáte ten koš a ste alergický na trávu a nadýchnete sa toho, to je také romanticky hnusné, že normálne by som radšej čuchal trikrát denne konské to, čo z nich vyjde, ako toto. Hrozné, čo si, hrozné. Opatrne. Momentík, ja sa zavriem okno. OK, okno zavreté. Čo húkaš? Teraz máš to moje príčinu. No vidíš to. Policajti, ou, dúfam, že ma nevideli. OK, nevideli, mám hviezdičku, OK. Toto bol profesionálny drift na vysoko-nízkej úrovni. Hej! Ten slb. Myslíte, že keby v realite zrolujem 5 metrov pred policajtami, ani nie 5 metrov, možno 2 metre pred policajtami, mestský osvetľovací slb, že im ma ani zatkli? Ja si myslím, že nie, v GTAčku nie určite. Sem to pichneme. OK, teraz sa prejavila moja alergia. OK. Hey, Jacob. What are you doing here? This is no place for you, Michelle. As it happens, it is. You see... OK, takže Michelle je nakoniec Little Jacob nejaká kamarátka. I'm afraid it's my job to watch you. And now... Takže ona nakoniec nepracuje niekde v ministerstve. Nemá to robiť ťažšie pre ňu, ako to je. To som pochopil. Chudák Niko, verím mu, teraz má ťažkú situáciu, ale tak
musí sa s nej vypratať. Hey. You know, you could have gone down too if you weren't so useful. You fucking bitch. Tak to je slušná dievčatá, Niko. Voila. You mean to say you're going to let us off just like that? Not now, go on. Well, my employers need the help of a guy like Niko. The office. Ten Niko pohľad. Bože. You know, as and when we need you. The coke, please. Shocking, we have to tell Elizabeth so she now get our cocky in and out. Okay. Okay, takže samozrejme chceme uložiť, super. Takže prichádza menší strich. OK, takže sme späť. Ja sa ospravedlňujem, ale potreboval som vyprázdniť svoje nosné dutiny. Červené auto. Give it to me. Hej. Tak, vidíš, že to ide. Čo to je za auto? Nejaký... No, to som si už len... No, to už som vyhral. Bože. Dobre, kam ideme teraz? Takže ideme pracovať znova pre Elizabeth. Alebo ideme znova sem. Elizabeth, OK. Takže my pracujeme znova pre Elizabeth. Takže teraz sme sa dozvedeli vlastne, že tá Michelle, s ktorou sme vlastne kedysi randili, možno ešte sa ale randíme, neviem, tak nakoniec ona není, nepracuje na ministerstve, ako nám vravela, ale pracuje ako nejaká detektívka, alebo tak niečo z toho mi vyšlo, že pracuje ako nejaká taká detektívka, ktorá na nás dohliada. A Niko bol z toho trošku mimo. Hej, čo som spravil? Jasné, už len to, že som je protizákonné, že? Momentík, zaparkujeme to pred dvere, ako vždy mi. Tak, sme tu. Have a heart, maj srdce. OK. Ježiš, to je, oh bože, to je ten Dinamosaurus. Ide do vesenia na dlhú dobu. To hej no. A daj si. Ježiši Maria. Ten ju dostal. Now leave my people alone. You Niko, what are you doing here? Ty kokos, ona ich prostrelila. No tak toto je už moc. I am not in the mood for this right now. Well, he said he was going to bust the dealer. Can you help me clean this mess up? There's a doctor in Broker who can help. Come on. Let's put him in my car. No, a teraz sa staví, že poďme sa nejakým doktorom. Alebo sa niekam ich zaviesť. Get in the car. OK. To dokážem ešte. Take the buddies, akože body, takže buddies. Take the buddies to the doctor. Akože tela, pretože body a mnohé číslo je buddies. OK, to chápem. Ja byť dobrý angličtín. Very dobrý. No každopádne, to auto je fakt luxusné. To je úplne nejaký výkop z 90 rokov. Možno z nejakých 50 ešte. Ale stále lepšie americké 90 roky alebo 80 ako tie slovenské. Pretože v 80 rokoch, no tedy už možno nie. A Vábas má ešte áno, vtedy áno. Takže dajme tomu, že 70 až 80 roky americké sú stále lepšie ako 70 a 80 roky slovenské. Pretože v tej dobe tu boli naši slávni socialisti a tí boli naozaj zlí. Na nás, na všetkých. Na každého, dokonca aj sami na seba. Ej, policajti, servus. Kam mám zaviesť tých chlapov? To auto nevládlo do kopca. No tak to je fakt sila. Stratiť vantage level, okej, to dokáže možno.
Tak nie. Nie, nedokážem. OK. Musíme sa nejako striasť. Musím to pichnúť niekam do nejakej bočnej uličky. Viete, kam to pichnem? Rovno k policajtom. Ej. Tak, vidíte to? Stratili sme policajtov za u policajtov. To znie fakt božský, to znie úplne božský. Si na prechode, no choďte chlapi, choďte. Ja mám čas, mám v kufri iba dve mŕtvoly, to je v pohode, to je v pohode. Bežte, no aj ty bež, no bež tým nákupom. Jedeš? OK, OK. No. Kam to hodíme? Aha, musíme zatiahnuť sem. Tu na doľava, OK, jasné, chápem. To si koho povedala? To si koho povedala? Ne, ale zase mám level. Ja som pacient. Ach, god. Ale teba zastavím, poď sem. Komu hovorí, že sanovo to, čo si povedal, nechcem nadávať. OK, musíme sa nejako zbaviť. Ježko je v oči. You may want to close the trunk, the police will be able to see its contents. Hej! Ježko je v oči, oni sú tam fakt mŕtvi. Oh, wow, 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 wow. Také mŕtvoly tam mám. Neviem, či najlepšie sa prevážať po uliciach takéhoto veľkého mesta s mŕtvolami v kufri. Ale okej, to sa všetko cení. Pôjde, pôjde. Nechám to pichnem do nejaké bočné uličky. Napríklad sem. Napríklad sem to pichnem, tak tu nám nikto už neuvidí. A tu stratíme wanted level. Tak. Tak možno nie. OK, tam musíme ísť kam inám. OK. Ježko je v oči, dobre, veď už idem. Ježiš, ja musím... Prečo som musel strieľať po tej ženskej? Už to mohlo mať splnené. Sakriš. Dobre, ja sa vás potrebujem strieľať, chlapi, ale s týmto autom to moc nejde. To sa cení. To sa cení. S týmto autom to moc nejde. To sa cení. To sa cení. Potrebujem sa vás... A už sa ich striasávam pomaličky. No. Tak. A striasli sme sa ich. OK. Takže. Znova ich zanesieme tam, kde sme boli. Preboha. To moje auto vyzerá fakt divne. Spredu krv, vzadu mŕtvoly. To by som nechcel šoferovať v realite. To by som fakt šoferovať nechcel. To by muselo byť pekne blbé. Taký pocit. Viete, taký pocit máte proste v kufri mŕtvoly. Ja viem, mafiáni sa tak vozia bežne, ale tak viete, ako ja nie som mafián. Respektive, aspoň sa tak necítim. Ale ako, plat mafiána by som bral. Ale neviem, či by som chcel byť mafián. Asi nie. Ak by som nemusel, tak by som s ním asi nebol, ale... Vidíte to, proste prevážate sa po veľkom meste s mŕtvami v kufri a nikto si vás aj nevšimne. To je pohode. To je pohode. U nás v meste by na vás každý volal policajtov, hasičov, záchranky, sanitky, všetko by nás volal. Tak, už sme tu. Sme tu, OK. Sme tu. Tak. Tak, super. OK, takže on sa ich zbaví. Máme misiu, super. Dobre, takže dúfam, že sa vám tento diel, teda, máme ukončenú misiu, to je super. Ďalší diel sa vrhneme na ďalšie misie od Elizabety, vyzerajú celkom také zábavné. A, dobre. Takže dúfam, že sa vám tento diel z GTA páčil. Bol to už legendárny 20. diel. Momentík, ešte dokeca ona a potom poviem ja, áno? OK, takže dúfam, že sa vám tento 20. legendárny 20. diel z GTAčka páčil. Ja som to celkom užil, bol celkom zábavný si myslím, dúfam, že sa vám naozaj páčil. Ak áno, môžete nechať like, prípadne odber, ak ešte máte potvrdený. Ja sa vám učím a uvidíme sa pri ďalšom dieli z GTAčka, to už bude diel číslo 21. Takže aloho a dúfam, že dnes za pár mesiacov.